Beh k srdcu Slovenského národného povstania bol založený ešte v roku 1966. Nadšenec behu a známy športovec a majster zimných hier veteránov Jan Holiga mladší oprášil spomienky na toto športové podujatie a zaslúžil sa o tom, aby sme si pripomínali nielen túto bežeckú tradíciu, ale aj udalosti Slovenského národného povstania. Aj preto sa už po 8 krát konal beh v srdci Slovenského národného povstania. Takže vlastne je to taká možno trošku nadviazanie na túto históriu. Ten beh už sa žiaľ neorganizuje, ale polovica trate sa beží po pôvodnej trati. Takže osláviť aj toto Slovenské národné povstanie behom. Každoročne prebieha v Turcii a v dedinkách Sklabiňa, Sklabinský podzámok, Turčianska Štiavnička a Sučany beh k srdcu SMP. Mnohí pamätníci si pamätávajú, že táto akcia vždy štartovala v Martine, ale už roky dozadu bol väčšinou štart v Sučanoch a tentokrát sme sa rozhodli, že naozaj v tom srdci SMP, že to spravíme tu v Sklabini. S tou myšlienkou sme už prišli v prvom ročníku, že budeme striedať jeden rok zo Sklabine, druhý rok zo Sučian. 4 ročníky sme robili tu, potom sa 3 ročníky robili v Sučanoch a zase sme sa k tomu vrátili do Sklabine, takže chceme možno takú tradíciu udržať, že tá Sklabina je to srdce Slovenského národného povstania. Na trať dlhú 17 kilometrov sa postavilo 55 pretekárov. Zároveň tu prebiehali aj majstrovstvá Slovenskej republiky v cestnom behu policajtov. Táto trať je dosť špecifická tým, že je tu hneď kopec od začiatku, Sklabinský, ktorý má prevýšenie 79 metrov, takže budú ho musieť nastúpať, potom zase klesajú dole do Sučian a naspäť si ho budú musieť zase znovu vybehnúť, takže dvakrát kopec, prevýšenie 262 metrov celkové. Napínavý bežecký súboj sa odohrával medzi favorizovaným Robinom Bučom z atletického klubu ZTS Martin a Miroslavom Ilauským z jogging klubu Dubnica nad Váhom. Tradične si dvojica bežcov vytvorila od ostatných pretekárov niekoľkominútový náskok. V cieli to bolo napokon veľmi tesné. Ako prvý dobehol Robin Bučo s časom 1 hodina, 1 minúta a 3 sekundy, ktorý si oproti minulému roku polepšil takmer o 4 minúty. Tak teraz som naozaj šťastný, lebo tento pretek som chcel dneska strašne vyhrať. Je to môj obľúbený pretek a dneska som to vyhral tretíkrát po sebe, tak chcel som ten hat-trick obhájiť a to sa mi podarilo. Mal som zase menšiu kolízu na trati, musel som si odbehnúť, ale našťastie som dokázal sa dostať zase dopredu k Mirovi. A hovorím, dobehnúť Mira je takmer nemožné. Dneska sa to podarilo, ale musím povedať, no on je tiež po zranení, takže není v top forme. Takže aj to určite urobilo svoje, ale som šťastný, že som to dokázal sa vyhecovať a odbehnúť do cieľa a vyhrať to dneska. Ako spomínal Robin Bučo, mal veľmi silného konkurenta Miroslava Ilauského, ktorý síce skončil v absolútnom poradí ako druhý, avšak stal sa majstrom Slovenska v cestnom behu policajtov. Mne sa bežalo zo začiatku lepšie, než som čakal. Bol som dlho zranený, 4,5 mesiaca som nebehal, iba posledný mesiac a pol sa trošku rozbehávam. Takýto dlhý tréning som ešte ani nemal, tak nevedel som, ako to mám rozbehnúť, čo si môžem dovoliť, ale mal som dobrého sparing partnera, víťaza Robina, takže s ním sme išli pekne spolu. Ten posledný kopec rozhodol, ja som bol hotový, chýbal ten tréning zameškaný, ale inak to hodnotím dobre. Zo žien si celkové víťazstvo vybojovala s časom 1 hodina 12 minút a 8 sekúnd Iveta Furáková zo Svetielka. Súťažila v kategórii ženy nad 40 rokov.